Adopcie v útulkoch pre psov počas leta stagnovali. Boli týždne, kedy dokonca neboli žiadne. Dalo sa to pripísať aj dovolenkovému obdobiu a zamestnanci očakávali, že od septembra sa situácia zlepší. Adopcie stále nie sú. Nie sú, respektíve sú, ale nie tak, ako by sme si predstavovali. Po minulé roky, ja neviem, poviem príklad pred 4 možno rokov sme mali adopcie mesačne aj 30 psíkov a teraz ich možno nejakých 10. Počty psov stále stúpajú a majitelia podľa ošetrovateľky stále svojich psíkov kastrovať nedávajú. Práve kastrácia je však kľúčom k tomu, aby sa útulky ďalej neplnili. My keď máme 10 adopcií za mesiac a nahlásených máme 40 psov mesačne, je to nereálne. Hej, veľa ľudí sa na nás hnevá, že proste nevezmeme. Nedá sa to. Hej, to nie je tak. Jo, veď už keď tu máte 220, tak už 221 sa stratí. Lenže to nie je tak. Zlou správou je aj fakt, že mnoho ľudí, ktorí si psíka adoptujú, ho častokrát už po týždni vrátia naspäť do útulku. Pritom by však v mnohých prípadoch stačilo mať so psíkom o niečo viac trpezlivosti. Je to hrozne psychicky vyčerpávajúce pre nás, keď vidíme, že mali týždeň toho psa a vlastne niečo im zničil alebo niečo, tak ho donesú naspäť, hej. A pritom naozaj musia si uvedomiť, že tie psy, niektoré sú tu rok, dva, tri, nepoznajú nič iné, čiže potrebujú čas. Takýchto psíkov vždy zoberú naspäť do útulku, čo im ale situáciu opäť komplikuje, keďže medzičasom sem už príjmu ďalších. Aktuálne je v UVP Haniske okolo 220 psíkov. Teraz momentálne máme nejaké voľné miesta pre mesto, my sme vlastne karanténna stanica aj pre mesto. Stále platí, že okrem adopcií môžete psíkom pomôcť aj krmivom, teplými dekami, uterákmi či starým posteľným prádlom. Zídu sa tu aj čistiace prostriedky na dezinfekciu. Barbora Šalžian, Telke.